To, na čom pri hre na gitare naozaj záleží, je tvoj pohľad na cestu, ktorú máš za sebou. Pre niekoho, kto je úplne zdravý, neznamená prejsť 30 kilometrov možno vôbec nič. Ale pre niekoho iného, kto práve sa zotavil z vážnej dopravnej nehody, môže byť aj 10 metrov novou životnou výhrou. Keď sa dvaja pozerajú na tú istú vec, nevidia tú istú skutočnosť. Si zober, že sedíte dvaja vedľa seba, alebo stojíte dvaja vedľa seba a pozeráte sa na niečo, čo je medzi vami, hej, niekde o 10 metrov ďalej. Tak ty to vidíš trochu z iného uhla, aj ten druhý to vidí trochu z iného uhla. Každý zo svojho. A každý má pravdu. Napríklad, keď sa ja pozerám, ako ty hráš 1000 mil pesničku, alebo niekto, nevidím to, že si za tým sedela všetok svoj voľný čas počas posledných celých 2 mesiacov. Že okrem toho si denne chodila do práce a starala sa o deti. A k tomu varila a prala aj manželovi a snažila sa ešte aj byť usmievavou mamou. Avšak tých 1000 mil, ktoré pre iného nemusí znamenať vôbec nič, je pre teba práve teraz tvojou najväčšou gitarovou výhrou. Na ceste s gitarou sa všetci stretávame s rôznymi životnými príbehmi a rôznymi menšími či väčšími situáciami, v ktorých gitara ovplyvnila niečí život. Svojho času som mal v platenom rýchlokurze pani, staršia pani, bola z Česka. Myslím, že sa volala Majka. Majka bola veľmi šťastná z drobných krôčikov, ktoré v rýchlokurze denne dosahovala. Asi po 10 dňoch sa naučila hrať prvú pesničku. A bola naozaj šťastná. Napísala mi krásnu referenciu, písala, ako jej to prinieslo radosť a novú životnú energiu. A raz sa stalo, že k nej prišla jej kamarátka, tiež staršia pani, a Majku úplne vysmiala. Smiala sa jej, ako Majka s gitarou vyzerá, ako sedí zhrbená, ako sa tvári, ako sa vžíva do toho ako nejaký umelec, ktorým ona, Majka, akože nie je. Dokonca kamarátke vadilo aj to, ako to Majke znie. Pritom Majka jej hrala na gitare to, čo jej robilo, práve čo Majke spravilo, robilo najväčšiu radosť. Hrala na gitare iba 2 týždne. Ano? No a to, čo jej vlastne spravilo najväčšiu radosť za posledné celé roky. Majka mala už po 60-ke, viac rokov po 60-ke. A zrazu sa dostala ku gitare a tá bola pre ňu okamžitým vykúpením z každodenného kolotoča, v ktorom celé roky lietala. Mala plno rôznych iných povinností, nielen, že potrebovala, alebo že mala hrať na gitare. A tá kamarátka, síce nevedomky, ale predsa, Majke vzala radosť z hry a Majka sa postupne vytratila aj z komunikácie so mnou. Keď sa však pozrieme na túto situáciu, tak vidíme celkom iný pohľad na hodnotu danej hry z Majkinho pohľadu a z pohľadu jej kamarátky. Čiže keď sa dvaja pozerajú na tú istú vec, nevidia to isté. Nevnímajú rovnakú hodnotu. Nepociťujú tú istú radosť. A ak náhodou niekedy áno, tak to je ozaj len výnimočne a je to vtedy veľmi veľká výhra. Prečo dnes o tom hovorím? Včera bola u mňa doma Ivka, jedna z mojich 3 žiakov, ktorých som v poslednej dobe zobral do súkromného učenia, už súkromne neučím. Ivke to celkom ide jej to celkom dobre, ale nie je so sebou spokojná. Vždy, keď príde, mi najprv naznačí, čo všetko cez ten týždeň robila, niečo musela, niečo chcela a ako jej na hru na gitare neveľmi vychádza čas. Ale pritom stále mi zahrá niečo, čo sa naozaj za ten týždeň naučila. Aj keď jej sa to zdá málo, mne ani nie. A práve na včerajšej hodine u mňa si Ivka uvedomila dôležitú vec. A síce, že všetci, ktorí okolo nej na gitare hrajú, sa naučili hrať už v mladosti. Teda všetci gitaristi, ktorých pozná a obdivuje, hrajú najmenej 30 rokov. A ju stále odrádza, že jej hra zaostáva za hrou jej priateľov a známych. Ivka má dosť bežný problém. Jej hra má pre ňu menšiu hodnotu, než hra ostatných. Ale včerajšie uvedomenie ju, myslím, poriadne oslobodilo. Uvedomila si, že naučiť sa niečo hrať na gitare za pol roka je možné, ale u každého je to iné. Každý má inú kapacitu voľného času, áno, inú kapacitu má dieťa, ktoré má o všetko postarané, že iné množstvo času má žena, či chlap, ktorý príde po 10 hodinách
domov uťahaný z práce. Áno, gitaristom sa človek stáva postupne. Ale pozerať by sa mal na to tak, aby jasne videl, koľko sa snažil. Koľko menších či väčších prekážok a prehier musel prekonať. A že mu to nešlo a ani nemohlo ísť tak ľahko ako skúsenému gitaristovi. Ale že aj to málo, čo za posledný týždeň sa naučil, je niečo. A to niečo vytvoril zatiaľ, čo iní ležali na gauči a sledovali televíziu a hlúpli, naberali agresivitu a strach a kila a život im pretekal medzi prsty. Viete, pred niekoľkými dňami som mal narodeniny a náhle som sa rozhodol, že dokončím rozpracovanú pesničku Bossy, s ktorou som sa pohrával už takmer 3 mesiace. V deň narodenín som sa rozhodol, že konečne nahrám aspoň demo verziu tej piesne a poteším ňou mojich internetových žiakov a celkovo ľudí, ktorí ma poznajú hlavne na Facebooku. Aj som tak spravil. Jednoduchú nahrávku, ktorá ma stála asi hodinu nahrávania, gitaru aj plus spev, a 3 hodiny mixovania som umiestnil do facebookových skupín. Do 4 mojich a do 1 cudzej. Môžem povedať, že pesnička sa celkovo veľmi páčila. Ale v tej cudzej skupine mi jeden človek napísal, že je to starina, 90. roky. A iný mi o pár hodín doporučil, aby som tú pesničku zo skupiny stiahol a aby som ju sem vložil, až dám na gitaru nové struny a až nájdem speváka, ktorý to poriadne zaspieva. A ja som ju z tej skupiny stiahol. Nemal som s tým absolútne problém. Lebo pre mňa tá pesnička hodnotu má. Má pre mňa hodnotu celých 3 mesiacov môjho tvorenia, 3 mesiacov, ktoré som popri iných povinnostiach nad ňou sedel vo svojom určite nevoľnom čase, ktorý už veľmi dávno nemám. Že? Má pre mňa hodnotu, ktorú vidím, že môže priniesť iným ľuďom, ktorí sú sami, ktorí sú nešťastní, ktorí potrebujú pomoc, ľuďom, ktorí sa stotožnia s myšlienkou z tejto piesne. Ale pred takými niekoľkými rokmi by ma to neskutočne štvalo. Teraz som však vedel, že tým 2 pánom z jednej facebookovej skupiny to hodnotu nedáva. Samozrejme, že aj niekoľkým ďalším, ktorí ale nepotrebovali to prezentovať. A je to v poriadku. Nie každá pesnička je pre každého. Nie každý gitarista sa musí páčiť všetkým. Ale väčšinou čas dozrie. Niekedy niečo odmietneme len preto, lebo sme momentálne naladení na niečo úplne iné. Našu pozornosť práve možno zamestnáva celkom iný problém. No a v ten istý deň, ako boli tie 2 odpovede, 8. júna, som si všimol, že túto moju novú pesničku 2 razy v priebehu 2 hodín zdieľa mama môjho kamaráta. Pani, ktorá práve leží v nemocnici vo vážnom zdravotnom stave. Tak som sa jej prihovoril cez chat, cez Messenger a ona mi odpísala, že moja pesnička ju drží pri nádeji. A asi hodinu na to mi zavolal môj starý dobrý kamarát, muzikálový spevák uznávaný na celom Slovensku aj v Česku, Peter Slivka. Zavolal mi len preto, aby mi vyjadril svoj obdiv. Viac ako 5 minút v jednom kuse komunikoval, že moja nová pesnička Bossy je úplne dokonalá. Že aj keby nechcel, tak by mi pri hodnotení dal za ňu 98 zo 100 bodov. A tie 2 body by mi strhol za to, že sa mu nepáči zvuk gitary, ktorý som tam použil, že je veľmi rozmazaná. A to som vám chcel povedať. Viete, to, čo robíme, nemusí dávať hodnotu každému, ale možno o 10 minút, možno o pár rokov to osloví aj jeho. Ak však to, čo ste sa naučili, čo ste vytvorili, dá hodnotu aspoň jednému jedinému človeku, aj keď iba vám, alebo tomu, pre koho ste sa to naučili, tak to zaručenie malo zmysel, lebo iní to nevedia dať. Pozrite sa na svoju hru na gitare. Pozrite sa, koľko ste jej venovali. Koľko ste venovali tomu, aby ste hrali tak, ako hráte. A potešte sa zo seba. Poďakujte si. Odmeňte sa. Nečakajte, že to urobí niekto iný, ak to neurobíte vy. Vy najlepšie vidíte hodnotu, prácu za tým, ktorú nikdy neuvidia ostatní. Len vy viete, aké úsilie za tým bolo. Iba vy ste boli nešťastní, keď vám to nešlo. A iba vy ste mali slzy radosti v očiach, keď sa vám to podarilo. Gratulujem vám.
Naozaj úprimne vám gratulujem, viem o tom svoje. Určite sa aspoň trochu viem do vás vcítiť. A ja hrám na gitare. Asi nevidím všetko, čo ste si prešli, než ste sa to naučili. Ale chcem, aby ste vedeli, že každý riadok, ktorý zahráte, vnímam ako ozajstnú hodnotu. A vážim si aj ten najmenší krôčik, ktorý ste s gitarou v poslednom období spravili. A ktorý aspoň na chvíľku potešil či uspokojil vás, alebo toho, komu ste zahrali. Gitarový úspech prichádza ruka v ruke s bolesťou, odriekaním, drinou a väčšími či menšími neúspechmi, ktoré sú sem tam popredkávané našimi malými výhrami. Ale čas od času príde väčšia výhra. Niekto nás začne obdivovať, niekto sa do vás zamiluje, niekoho bude spomienka na vašu hru držať pri živote, niekomu dáme nádej, radosť či inú formu šťastia. A nám to vtedy, aj keď sa to stane len niekoľkokrát za život, dáva silu a neskutočnú dávku energie, ktorú nik, kto nehrá na gitare, nepozná a ktorú nám už nikto nikdy nevezme. Už viete, že nie každý sa naučí hrať na gitare. Vy ste ale na palube. Však väčšina, velikánska väčšina, úplná väčšina to vzdá a nikdy sa nenaučí zahrať niečo, aby potešili niekoho veľmi blízkeho, alebo deti, rodičov, priateľov či partiu. Alebo úplne neznámych ľudí, ktorí sa k vám len nesmelo približujú vo chvíli, keď na gitare hráte. Máte sa právo tešiť z toho, čo viete a z každej drobnosti, ktorú sa naučíte. Vždy sa nájdú ľudia, ktorí vás budú milovať kvôli tomu, že hráte. Dôvod, aby sme sa tešili z toho, čo už na gitare hrať vieme, tu teda je. A on je tu už veľmi, veľmi dávno. Pre 99% ľudí okolo nás sme vďaka gitare výnimoční. Pre nich je to zážitok, pre nich je to sviatok, keď niekto na gitare hrá. Tak buďme výnimoční aj sami pre seba. Verme si, majme sa radi a rozdávajme radosť iným. Nie je to náhoda, že sa gitara dostala do našich rúk. Je to za odmenu. Vážme si to. Môžeme byť výnimoční. Pamätajte, bez ohľadu na úroveň, na akej hráme, vieme všetci, čo na gitare hráme, niekoho urobiť šťastným. A to sa cení.